Sme Katarína a Gabriel, starší manželia na dôchodku a žijeme si náš sen. Naším dlhoročným snom bolo postaviť si malý domček na našom pozemku. Nie veľký, len taký, aby spĺňal všetky miestne územné predpisy. Spoločnosť LSH vyrobila všetky diely presne podľa našich vlastných plánov. V LSH nám umožnili si ešte pred objednávkou dôkladne prezrieť celú ich výrobu. Firma LSH nám dodala všetok potrebný materiál naraz. Bolo to dôležité, lebo počas stavby sme nemuseli nikam odbiehať pre chýbajúci materiál. Keďže sme dom kúpili ako skladačku a stavali sami, bolo kľúčové, že nám LSH pri každom probléme okamžite prišli na pomoc. Dom bol hotový prakticky za 19 dní, pričom od brúsenia až po maľovanie sme si veľa urobili sami s pomocou miestneho majstra. Ukážeme vám teraz výsledok. Myslíme si, že je to veľmi pekné. Toto je obývačka a toto je naša kuchyňa. A toto je moja izba. Mám v nej všetko, čo k svojmu životu potrebujem. Môžem tu v pokoji pracovať, občas si niečo namaľovať a nerušene spať. Kvôli našim odlišným životným štýlom bolo dôležité mať oddelené izby. Moja je taká chlapská. Konečne tu má miesto moja zbierka autíčok, ale rovnako dobre sa tu dá písať, čítať aj spať. Milujem to. Sme radi, že sme si vybrali LSH, pretože dom obstal na výbornú aj v extrémnych poveternostných podmienkách. Ďakujeme pekne.